Čus, vítam ťa u dnešného videa a ideme si ukázať, ako urobiť fontánu z prskaviek. Tak, čo na to potrebujeme? Potrebujeme lepiacu pištoľ, nejaký ten papier, nožnice, kombinačky, sekundové lepivo, pásku, nejakú tú nádobu, kartón, môžete mať aj rukavice, nejaké tie normálne prskavky, nejaké tie farebné prskavky, nejaké lepidlo a vrchnáky. To je všetko, čo potrebujeme na našu výrobu. Ideme sa vrhnúť na to tak, že potrebujeme nejakú nádobu a začneme s prskavkami normálnymi. Tak, idem urobiť kus inak, jak som myslel, lebo tamto som urobil, len sa niečo pokazilo v strihu, tak sa idem vrhnúť na iný typ. Ale vám poviem, aké som robil tie minulé. Minulé som robil 1:1. Ak ste dali 5 normálnych prskaviek, mali by ste dať aj 5 farebných alebo neonových. Teraz si urobíme tak, že si zoberieme 2 normálne prskavky a jedno si odložíme. Tak, teraz zoberieme farebné prskavky a momentálne mám tu asi najviac tej žltej, ale žltú by som asi nebral. Tak zoberieme, skúsime kombináciu. Zoberieme 3 zelené, ktoré sú tu, a 3 rúžové. Zatiaľ farebné si môžeme odložiť a ideme sa vrhnúť prvé ku týmto. Takže zoberieme si kombinačky alebo klešťa, to je úplne jedno, a musíme si to nadrviť do whisky. Ak máme už nadrvené normálne prskavky, tak sa ideme vrhnúť na farebné prskavky. Tak, ak sme dali 2 normálne prskavky, tak dáme 4 farebné a dáme si takto 2, ušetríme tým pádom. Tak, a tieto nadrvíme tu tak isto. Tak, ak máme to podtrvené, tak môžeme ísť ďalej. Tak, treba si to nejak šikovne rozmiešať, premiešať. Ak to máme rozmiešané, tak sa ideme vrhnúť ďalej. Tak, zoberieme si teraz vrchnáčiky, ale v tomto prípade musíme odstrihnúť tie blbosti. Aby to bolo, že rovné, ale úplne sa tu zrovnať nedá. Teraz do jednej z tých si urobíme malú alebo väčšiu, takú strednú dierku do stredu, ktorý mohol úplne stačiť. A do tejto spodnej, kde nie je dierka, si napíšem
nasypeme do tej spodnej, kde nemáme dierku, si nasypeme našu prichystanú akoby lož. Tak, zoberieme si sekundové lepidlo a natrieme to na okraji. Tak, vyrovnáme. Rovno, aby to tesnilo. Tak, sekundové možno odložiť. A teraz si zoberieme pásku. Asi to ešte stred zalepíme. Teraz si zoberieme tú ušetrnú normálnu prskavku. Asi ju v ľubovanej veľkosti odstrihneme. Dajme tomu, že takto. To nebudeme už potrebovať. Teraz túto prskavku vložíme do tej dierky. Držalo. Teraz ideme vrhnúť, aby to vyzeralo ako fontána, respektíve vulkán. Zoberieme si papier. A odstrihneme niekde v strede na 1, 2, 3, 4, 5. A nejaký ten väčší si aj vyberieme. Potrebovať. A teraz si ešte prichystám lepidlom a urobíme jedno hore, jedno dole a tak toto skrútime do seba. Toto si teraz zalepíme. Ja si to ešte prelepím páskou, aby sa to už pekne odlepilo. Dobre, teraz ak máme krytku, tak si ešte hora robíme väčšiu dierku, nejak takú, a to, čo sme si prichystali, si aj dáme, tak nejak takto. Tak, teraz si zoberieme kartón a urobíme z neho kolečko. A to pravde, tam možno, že pôjde, no, nejak takto pôjde podľa pásky. Tak, držalo. Super, na prvýkrát. A teraz si zoberieme dávno pištoľ a dnu to tak vylepíme na okraje. Teraz počkáme, kým to zaschne,
a sa vám ozvem. Tak, kým ešte čakáme, kým to zaschne, tak si ešte urobíme ešte jednu variantu. Spôsob je úplne ten istý, v inom množstve. Ak sa vám zbytok, tak budete mať zbytky, tak ako môžete si ich zapáliť len tak, ale treba dávať bacha nad čím a kde, lebo robí dosť veľký plameň a dosť veľa dymu. Tak teraz si zoberieme 4 a jednu nepotrebujeme, mám ešte zo minula. Tak, teraz si zoberieme tie zelené, žlté, pardon. A tie dáme tie 4. Tak, ten istý spôsob si urobíme a nadrvíme. A teraz si urobíme to isté, že si ich dáme do jednej kopy do misky. Takže tak, a teraz už to máme urobené. Toto môžeme vyhodiť. A teraz urobíme jednu zmenu a dáme do tej zmesi kus zapálnice. Tak a dáme, môžeme len fakt kus zapálnice. Tak toto bude úplne stačiť. Máme tam pár zapálnic. Tak, a keď už toto máme pripravené, tak ideme úplne ten rovnaký postup, že si zoberieme vrchnáky. Tiež vyschnúť a tým pádom nám vyschlo predošle, že si bolo povedať, že to treba nám urobiť. Tak, ak nám to už vyschlo, tak si ak to máme, už len to tak obrežeme, odstriháme, aby to cca držalo v jednej rovine. To vyskúšať a nám to drží, tak toto je hotové. Ak to budete niekde prenášať, odporúčam také malé sáčky, si to dáte na to, kus dáte pásky a máte takú ochranu. Takže tak.
a môžete rôzne si urobiť, hej. Tuto je kušičko menšia verzia, aj mám tu ešte menšiu. S takýmto podstavcom urobenú. Tak máme 4 fontánky a tieto fontánky uvidíte v teste, ale nie v dnešnom videu, ale po pár hodinách vydám video, kde budem testovať iné ešte produkty, aj tieto fontánky, ako sa nám podarili. Ak to budete mať náhodou nerovné napríklad, tak to môžete dať si tam ešte tak si tam dať kartón, to nejak fontánku máme hotovú. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa a čau.